Podbrezová je nováčik prvej ligy a majú dobré mužstvo, postúpili zaslúžené. My sme ešte pokračovali v tom výbere, v tom posledný zápas, keď sme skúšali ešte chlapcov a dneska sa definitívne rozhodne, že ktorí zostanú a ktorí pôjdu preč. A na ihrisku sa kvalitatívne prejavil aj ten rozdiel medzi týmami, keďže Podbrezová len nedávno postúpila do tej prvej ligy, predsa len? Tak oni sú účastník, dlhoročný bol predtým, oni sa odhlasili zo súťaže z prvej ligy, tam ten káder im zostal vlastne pohromade a postúpili naspäť. A čo sa týka ten zápas, myslím, že bol celkom vyrovnaný, aj my sme skúšali hráčov, takže tam naozaj to bol vyrovnaný zápas, aj keď oni nemali nejaké vyložené príležitosti, my sme svoje zahodili, ale aj premenili, takže sme ten zápas vyhrali. V dnešnom i minulom zápase sa gólovo presadil hráč na skúške Hodek. Myslíte si, že by bol prínosom pre tým do budúcna? Tak myslím si, že áno, len teda záleží, či sa dohodneme s Brnom, ale určite takého hráča potrebujeme a teda chceme, aby teda prišiel do Radovionu. Z hráčov na skúške menovite viete povedať ešte, kto by pripadal do úvahy? Tak tam ešte asi len Jakub Paur, ktorý je v štádiu riešenia a s tými ostatnými pravdepodobne sa rozlúčime. Pre nás to bol v podstate prvý prípravný zápas v letnom prípravnom období a vlastne splnil nám svoj účel, pretože sme skúšali 5 nových hráčov a v podstate som ich videl a viem urobiť rozhodnutie. Čo by ste hráčom vytkli možno? Čo by sa dalo zlepšiť? Čo sa týka vytknúť, bolo tam veľa chýb, aj taktických, veľa nevynútených chýb, takže veľa nedostatkov, ale keďže sme my ešte na začiatku prípravy, tak v podstate máme čo zlepšovať. A opačne, čo by ste vyzdvihli? Za čo by ste pochválili hráčov? Myslím si, že odohrali celkom slušný zápas. Boli sme dobrým sparingom pre Zlaté Moravce, ktoré sú súťaž vyššie a my sme nováčik v podstate prvej lige a myslím si, že zápas splnil náš účel.